To je teda obranná štvorica. Zálohe v strede podľa teda Carrasco, Witsel, Hazard. Vpredu trojica Silva, Morata a Vitolo. Tak to teda vyzerá rozostavenie 4-3-3. Martinez podobne Lopetegui si potrebujú vyskúšať aj nových hráčov. K tomu sa ale v priebehu nášho priamého prenosu dostaneme. Je tu niekoľko noviniek. Medzi Belgickom a Španielskom sa práve v tejto chvíli začína. No a veríme, že najbližších 90 minút uvidíme len kvalitný futbal. Španieli budú rokmi. No a trenerské skúsenosti zatiaľ nemá, takže toto je pre neho premiéra ako hrom, hoci iba v pozícii asistenta. Hazardov veľmi dobrý center do pokutového úzkia. Pozrime sa na to ešte raz, takto jeden Hazard sa dokázal individuálne zbaviť svojho strážcu Carvajala. Odcentroval, ale Witsel, aj keď si dal loptu na svoju silnejšiu ľavú nohu, nedokázal zamieriť presne. Takže prvý strelec z Eura vo Francúzsku. Takže opäť budeme svedkami dvojsúboja Španielsko versus Taliansko. A pozor na obrovskú príležitosť pre Španielov. Ho, zás Diego Costa teraz narobil problémy, ale je z toho napokon predsa len gól. V 34. minúte sa presadil David Silva. Po chvíli sa pozrime teda na tú rýchlu kontru, ktorá prišla po pravej strane. Výborná akcia, skvelá prihrávka za obranu. Teraz, áno, Koke. Koke mohol dostať prihrávku, ale v tejto chvíli je to jedno, ako pochváliť treba Vitola za ten perfektný nábeh za obranu, perfektné spracovanie lopty. Veľmi presnú prihrávku, no a David Silva otvára skóre. ...1-0 pre španielský celok. Nepodobne pôjde o centrovanú loptu do pokutového územia. Áno, je tu hlavička, takmer... ...Piqué sa dostal do toho hlavičkového zakončenia. Veľmi dobre načasovaná prihrávka, ale tentoraz sa zaskvel Thibaut Courtois. Takto dokázal vyboxovať loptu na brno. Veľmi dobre natvičený signál, ktorý Španielom takmer vyšiel. Courtoisa. Busquets. Opäť výborná prihrávka za obranu. Diego Costa má dobrú príležitosť. Jordan Lukaku už pri ňom zavesený, ale pozrite sa, toto bol pokutový kop. Jednoznačne faul Jordana Lukakua v 61. minúte na Ekon. Vitolo veľmi dobre oklamal Jordana Lukakua prihrávkou, potiehol ešte loptu. No a potom prišiel ten zákrok, ktorý si nič iné nezaslúžil, iba odpískanie a ukázanie na bielý bod. Áno, kontakt tam bol jednoznačný. David Silva má možnosť streliť druhý gól v tomto zápase. V 62. minúte triafa presne do opačného smeru, ako sa hodil gólman Thibaut Courtois. Tohto druhého gólového príbehu Jordan Lukaku. Diego Costa sa tam snažil vystrihnúť nožničky, ale klopte sa napokon nedostalo. Bolo to ale pekné. Španieli usadení teraz pokutovom. Žrdi. Ale ohrozil skôr tak usporiadateľov ako gólmana. Eden Hazard. Kevin De Bruyne. No, na... Ešte raz Eden Hazard, spolupráca s Kevinom De Bruynom. Hráč Manchesteru City.